Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série o jazyku PHP. A ešte raz to slovo ďalšie. Je tu ďalšie pokračovanie série o návrhových vzoroch. V dnešnom dieli sa budeme venovať návrhovému vzoru menom proxy. Najskôr si pozrieme definíciu na Wikipedii. Proxy ponúka náhradu alebo zástupný objekt za nejaký iný, aby získal ten programátor kontrolu prístupu k danému objektu. No toto nie je príliš jasné, ale viacej nám pomôže táto kresba z indickej rodiny. Ženich sa pýta, chce sa spýtať nevesty, že čo bude variť. Ale sa to nepýta priamo tej nevesty, ale v úlohe proxy tu vystupuje teta, aby sme mohli povedať svokra, ktorá túto otázku presunie k neveste. Tá odpovie, ale neodpovie priamo tomu ženichovi, ale tej svokre, a tá svokra to vráti späť. Nejaká lepšia definícia, programátorskejšia, je proxy. V jej všeobecnej forme je trieda, ktorá funguje ako interfejs k niečomu inému. A sa to používa hlavne vtedy, keď to niečo iné vykonáva nejakú časovo náročnú činnosť alebo vypoštovanú náročnú činnosť. Napríklad ide tam o spojenie, sieťové spojenie, práca s veľkým objektom v pamäti, s nejakým veľkým súborom, jednoducho s niečím, čo je náročné. No a ten proxy funguje tak, že vytvorí ten objekt, ten pôvodný objekt až vtedy, keď je to bezpodmienečne nutné. Napríklad mali by sme nejakú komplexnú stránku, kde by sme sa mohli venovať buď filmom, alebo hudbe, alebo knihám. No a keby sme hneď nahrali alebo vytvorili inštancie tých objektov, zoznam kníh, zoznam filmov, zoznam skladieb, tak by sa mohlo stať, že niektoré tieto inštancie nebudeme potrebovať. No a proxy nám zabezpečí, že vytvoríme danú inštanciu až vtedy, keď príde nejaká požiadavka. Ak užívateľ zadá požiadavku, že chce získať nejaký film s indexom 100, tak až vtedy sa vytvorí tá inštancia toho objektu zoznam filmov. A nemusí sa vytvárať zoznam kníh alebo zoznam skladieb. Už sa vytvorí to, čo treba. Až to, čo treba, a až keď to treba. Otvorím si krvavý terminál, spustím tu skript PS, dostanem sa do VS kódu, spustí sa mi server a tu si vytvorím súbor proxy .php. Opäť využijem našu známu triedu kniha. Tento raz však využijem tú funkciu, ktorá mi vráti celý titulok. Takže trieda kniha. No a táto trieda kniha bude mať súkromné premenné, súkromné vlastnosti, autor, a druhou vlastnosťou bude názov tej knihy. Teraz pridám konštruktor.
Takže funkcia konštrukt, magická funkcia, prídu tam dve premenné, autor a názov. Priradím tieto argumenty k vlastnostiam. Takže vlastnosť autor nastavím na hodnotu argumentu A. Vlastnosť názov nastavím na hodnotu argumentu N. No, pretože tie vlastnosti sú súkromné, budem potrebovať nejaké metódy, ktorými získam k ním prístup. Daj názov. Takže teraz nájsť zátvorky. Táto funkcia nám vráti hodnotu vlastnosti názov. Nič komplikované. Potom funkcia daj autora. Daj autora. Táto funkcia nám vráti vlastnosť autor. No a nakoniec funkcia daj, ktorú teraz trocha premenujem, daj názov aj autora. Bude to trocha dlhší názov. V minulom dieli som použil iba daj. Teraz správna zátvorka. Tuto bude trošičku komplikovanejšie. Najskôr vrátime názov. Spojíme to s reťazcom od autora menom a pridáme ešte toho autora. No a to by bolo z tejto triedy všetko. Lúčim sa s vami.